Čaute všetci, na Ready Player, dneska si zase zahrajeme GTA Guessr. Sme to nehrali celkom dosť dlho, takže som sa rozhodol, že by sme si to mali zahrať. Je už 1600 lokácií tu. Toto je v noci. Ale viem, kde to je, takže... Hej. Je to hra, kde hľadáme, kde je Franklin. Dáme to na mape, keď to dáme dobre, dostaneme body, keď nie, tak nedostaneme body. Je to jednoduché, môžeme ísť na to. Tu môžeme vidieť túto okrúhlu budovu, čo ste tu dva, len teraz neviem, na ktorej strane je. Najmä, že je tu tak, kde... Hej, bol na druhej strane. Hej, lebo tu akože nie je nič červené, hej, takže to som dal veľmi zle, ale máme aspoň nejaké body, takže to nevadí. Tu nemá Michael garáž. Toto tu to není, náhodou. Ja to typnem, hej, lebo nechcem tu zase byť celý deň. Bolo to ono. Lebo takedy tu proste som strašne dlho. Aj tak to typnem zle, takže radšej to poďme zrobiť rýchlejšie. Zatiaľ by to vychádzalo. Takže tu máme túto tú budovu, nie? Aj keď nie vlastne, lebo toto... Tu je táto zatáčka, nie? Takže to bude táto budova, takže on bude tak, kde... Nie? Tu bude? Tu bude tak, kde? Že by? To je toto, nie? Toto tu. To je toto. A tu je tá väža. Nevadí. Sme body nezískali. Aha. Vespucci Canals. Ale ktoré? Ja by som povedal, keďže sa tu pozeráme do ničoho. A je to tak, kde... No, bude to tak, kde tu možno. A keď to sú také nízke budovy, takže možno by sme mohli to dať aj sem. Lebo to tak vyzerá, že tu by to mohlo byť, ne? Áno, je to tam. Máme presne 500 bodov. Sme boli 3 metre vedľa, toto je dobre. Toto je posledná? Posledné kolo? Nie, ešte jedno bude. Franklin je teraz... na policajnej stanici, ne? Alebo tu bude mať 0 bodov, to je tiež možné. Tu je hlavný vchod. Bude tu? Dajme tomu. Hej, bol tam. 6 metre vedľa, 500 bodov. No, nemali sme 2000 bodov, ale to nevadí. To sa dá napraviť. On je zase pri policajnej stanici. Je to zaujímavé, no? Môžem povedať, OK. To je zase z tej strany istej, ne? Nie, to je spredu. Lebo to sú motorky. Motorky tu normálne nie sú, takže to tam musel naparkovať ten typek. Ktorý robil túto fotku. Normálne sa tam spawnujú auta. Policajná stanica je toto, nie toto. Som tupec. Toto je normál mod, takže... Ja by som to dal tak, kde tu, ale neviem. Aha, jasné. To som nikdy nebol. Aj keď som... Možno som tam bol, ale to by som nevedel napríklad. Zaujímavé. To nebude tak, kde tu? Počkaj. To nie je toto, jak tam je toto ono, jak to tú motorku. Nie je to toto. Ale kde to je teraz? Je tu plot? Nie je tu plot. Takže toto to by nemôže. Dobre, dajme to tu. Keď to tam asi nebude. Keďže to dámto, tak by som bol bližšie. Ale tak mám 200 body, čo je nice. Čo? To nemôže byť toto. Nie. To nemôže byť toto. To musí byť toto. Nič iné to by nemôže. Môže to byť niečo iné. Hell, mi nesedel ten uhol, ale máme také body, to je dobre. To bude zase dačo. Dačo to zaujímavé. Vidím tu Maze Bank, takže to bude tak, kde tu, tak. Také tenké domy medzi sebou, túto to bude, napríklad dajme tomu. Tam? Aj keď to vyzerá, jak tie domy, čo sú pri tom, hej. Nevadí. Máme 800 body. Hrajem, kým nebudeme 2000, takže... Ktorý to je? Nie? Nie, to nebude tento. To bude tento. Lebo tu môžete vidieť. Tento tu onen. Dobre, dajme tomu. Tak, dobre. Jeden raz metro vedľa. Ale to už nám nedá 500 bodov. Toto je jednoduché. To je presne tu. Ak sa nemýlim. Samozrejme. Čo by som sa nemal? Tu nie je tráva, hej? Nevedel by som to takto. Máme 200 body, no. Nemôže to byť tu, ne? Môže to byť tu, to je tu. To je tu, tak kde.
Jasné, že to je tu. 500 bodov! Takže keď teraz dáme dva dobré one, tak budeme mať 2000 bodov. Nebudeme mať 2000 bodov, čo to je zase? Čo? Taká budova neexistuje v GTAčku, to čo je za bullshit. Viem, že som tak, kde v Sandy Shores. Lebo sú to tieto tu palmy, či čo to je. Tu by som to chcel dať, ale neviem, či to je tu. To je ten problém. Toto nemôže byť, nie? Či? To je akurát. Ja by som to typol tak, kde tu. Lebo to je tu. Tuto je, preto to nemôže byť tam, lebo to je tu. To tam nikdy nebol, toto by som nevedel. Toto vyzerá jak Paleto Bay. Áno, to aj je Paleto Bay. To je táto tu cesta dolná, ne? Ale keďže vidíme už nejaké tie stromy, ja by som povedal, že sme tu takde. My sme až tam. Aj keď hej, lebo tu sú také ploty, hej. Som degeš, nevadí. 1600 bodov, bolo to blízko, ale stále nie 2000. No, takže to je tento tu most. Neviem, kde presne, takže ja by som to dal kde. Hej, lebo tu je taká budova, keby dole som si všimol, on nad čím stojí, takže to bude asi toto. Presne 3 metre vedľa, dobre. Akože... Vidíme toto, hej. Bude tak, je tu. Toto sa ani neoplatí typovať 0 bodov, hej. Proste tu, jak som to mal vedieť, že je tam. Toto nie je dobre. Neviem, ktorý to je žeriav. Lebo tých je tu dosť. Budem asi hľadať podľa tejto tu tehlovej onej. Ja by som to dal tu. No, jasne, je to tu. Lebo ja som to chcel dať tu. A nakoniec som to dal tam. Toto vyzeralo zaujímavé, ale tak. Bol by som bližší oveľa, mal by som byť oveľa viac vodov, ale nič už z toho. To... Vyzerá tak Monchiliad. Nie? Tak kde... Nie? Hej, tak je tu, lebo to je taký kopec, aké víte, že on bude tak kde tu. No, 300 metre vedľa, on bol na druhej strane, ale tu nie je taký kopec, nie? Či? Ale už ak môžete vidieť, takže už nebudeme mať 2000 bodov. Toto vyzerá jak toto tu. A dal by som to tak, kde tu. Dobre, máme 100 bodov. Toto 1000 bodov, to... Nemali sme dobré lokácie. On je v mori. Toto tiež nie je dobrá lokácia. Ale viem povedať jedno. A to je to, že... Neviem, kde je. Kde nie je pláž. Ani ma to nenapadlo, že by to tu bolo. Akože 0 bodov, hej. Máme. Nevyzerá to dobre. To sú... V GTAčku sú také domy, ktoré som ešte nikdy nevidel. To je veľmi zaujímavé. Zazu... 0 bodov. Dobre, tu je jasné, že to je Monchiliad, toto je toto. On... je... tu. Bol tam. Chcel som to dať tam, nedal som to tam, 0 bodov zase. Výborne. To vyzerá ako pred policajnou stanicou, tak kde tu. V týchto ulicách. Hej. Lebo tu je to za červená budova, ne? Nevadí, aspoň nejaké body. Lepšie ako 0. Časovali celý čas. Open 24 hours. Hours, dobre. Tak toto neviem vôbec kde. Vidím, že to je FIB budova. Tu tak je. Tak vyzerá, že by tu mohlo byť. No dobre, ešte že som to nedal tam dole, lebo to by bolo totálne zle. 600 bodov je málo, no. Jak som to trafil tak blízko? To je vedľa Franklina? To ja som dobrý retard. To je Franklinov dom. Fajne. No, toto je jednoduché. Aspoň by malo byť. To je jednoduché. No, to je jedno z týchto odpadov, ne? Skoro. Nevadí. Čo je toto? Čo to je? To je toto? To nemôže byť toto, ne? Ne, to musí byť toto. Bude tu. Jak nič 500 bodov, ale... No, čo už. Sme nedali dobre. Joj! Sa ani nerob srandu, však to je toto, jak ma je Dead Man Walking, ne? Jasné, 500 bodov. Ale už 2000 bodov... Tak to není šanca, že budeme 2000 bodov teraz. Teraz to už je jasné. Vyzerá to byť jak jeden z týchto kopcov. No. Skoro. Nevadí. Toto asi viem, kde je. To je blízko pri Trevorovom druhom, treťom dome. To bude toto. By som povedal.
Neviem, nevedel by som to vôbec tamto napríklad. OK, toto vyzerá jak Mount Chiliad. Ale nie je to Mount Chiliad, lebo nemôže to byť Mount Chiliad, nemôže to byť stále Mount Chiliad. Bude čo iné. Ale čo? Tak vyzerá dobre. Ó, dobre, toto je dobre. No hej, lebo to nie je také vysoké, dobre, nevadí. Máme 300 body. OK, takže tu sme zase tu. Tu po tomto moste, ak sa nemýlim. Nie, tu je voda. Tu nie je voda, tu sme. Čo? To je taký most. Tak nič, teraz viem, kde sme. Sme pri tým fialovým oným. Ale nie sme pri ňom najčisto, ale sme na druhej strane. Tak. Skoro, no, nevadí. Toto vyzerá ako jedna z garáží, ktorá je tu. Nie je to tá veľká, tuto je asi. No, kus vyššie to bolo ešte. Ale máme 1000 bodov, ale musíme mať 2000, to je stále málo. Kajo Periko? Vyzerá ako tento tu dom, ktorý je vedľajšia misia, keby. Typnem to. A dobre som typol. Ešte, že som tam typol, ja som normálne. OK, tu máme. Tu máme väžu, ktorá je táto väža, to je toto väža, to väža, väža, väža. Takže ono to bude niekde. Slnko je tam, takže musí byť z tej strany. Bol z tej strany, ale ďalej. Pri letisku, ale pri letisku sú teda tu vec, takže on bude tu dá kde. Ale musí tu byť ešte nejaká takto zem. A keby. Na ktoré by mohol byť. To je toto asi. Dobre, dajme ho tu kde. Uvidíme. Hej, chcel som to dať sem, ale jak by to tak bolo? Tak, toto je jednoduché. Tu sme boli pred chvíľou. To je tu. Jak sú tieto? Lode. Tu je. Tam. Nevadí. Mám 400 body. A toto. Toto je tu. Vedľa toho tu. Takže on bude kus vyššie, tak. Ale z druhej strany. Nie. Čo? To nie je nič GTAčka toto, to je taký random bullshit, sú tam také náhodné domy prozhazované. Tá dobre. Čo? Renta. Čo to bude tu takde dole? To nie je nejak. Je to tak, jaký koniec onej prvého hejstu? To nie je toto náhodou. Nie, bol to, no, nevadí. By som nevedel. Tu môžete vidieť, je to veľký nadpis. A ten veľký nadpis je na tomto, ak sa nemýlim, takže on musí byť na tejto ulici za rohom. Tu. Nice. 500 bodov, 0 metrov vedľa. Vyzerá ak niekde tu. Hej, lebo toto je nemocnica, ne? Musí tu byť. Da kde. Môže byť, že tá nemocnica je ďalej vzadu. Ale máme aspoň nejaké body, čo? Aha. Takže toto, čo tam vidíme vzadu, to je tento most pre vlak. A on je pod mostom pre autá. Na tejto časti. Dobre. 500 bodov. To je dom. Dobrý dom. Veľmi dobrý dom. Je to pri takom kopci. Vyzerá to byť v tým, lebo tu je akéby toto, nie? Toto. Ale ja by som povedal, že to je tento. No nebol to tento, bo čo? Dobre, nevadí. Dobre, tu máme. No tak. Toto keď neuhaniem, tak neviem. Veď však to je pri toto, nie? Nie, tu iný, okej, to neviem potom už. To aj neukazuje ten onen, dobre. Čo? Čo? Toto je dačo také? Lebo si pamätam, že tu dačo také môže byť. Ale som to nevidel ešte. Nie, to nemôže tu byť, to je taký posledný, to tu dajú také itemy random, hej, a potom to. Keďže toto mi dajú, keď mi tam chýbalo také 200 body do 2000 bodov, tak normálne by som neviem čo zrobil. Ale oni mi to nedali proste. Lebo na čo? Mal som to tam nechať. Ale máme stále 5000 bodov. Ale na čo by mi to tam dali proste, nie? My chceme tak, že by ti dáme jednoduchú vec a potom takú zložitú, že nevieš, že čo. Nie. Čo? To je bullshit, toto je grape seed. To jak je to tá veľká ona. Sklad, aké by, či čo to je. Som si istý. A nemal som pravdu, super. 800 bodov, nie je to dobre. Je to veľmi zle. Tá, ale akože. Oni mi dajú tí kokos také jednoduché veci takedy. A takedy také.
Neviem, proste to je sus celké. Celkom sus to je. Medzi tým a tým, tu je. Presne tam bol. On je tu, tak je. Je tam tak, kde aj tak by som to nedal presne. On bol na druhej ceste vlastne. Hej, lebo... Som retard. Nevadí. OK, tu máme tu koľaj. To je toto? Nie, lebo to sú dva toto. To je toto? Musí to byť toto? Je to toto? Dobre. Toto... vyzerá jak lanovka. Neviem, či to je ono. Vyzerá to tak strašne. Tak tebe to seka na hlavu. To kde dali? Však to sú stajne. Dobre, takže už asi 2000 bodov, nič z toho, fajne. Dobre, nevadí. Dobre, ammunition. Taký veľký plot som videl iba tu. Neviem, či to je tu. Je to na druhej strane mapy, super. Toto je tu dole. Tu mám nightclub a to sú také one ploty. Nie, nie je to tam, super. Tak toto je paleto B jak nič. Jasné. Toto je veľká ona. Vyzerá to, že to je spredu. Nie. Hej, nie, to je tu. No, bolo to vedľa, ale máme tiež body nejaké. To vyzerá, jak táto tu budova. Ale nejaká z týchto, nie? Nie, taká z týchto. Vylepšených. Ale táto tu vyzerá strašne zle, takže to bude tak, kde tu asi. Jo, toto bude. Aha, to bolo až tu. No, tu sú také budovy, no, nevadí. Aha. A šťastie viem, že toto je v paleto Bay. Toto je jednoduché. To musí vedieť každý toto. Toto je táto tu garáž, hej. To je jasné. Nie, to je táto garáž. Ale stále mám nejaké body. Tu bude tu, jak sú tieto budovy, ne? Červené také. Pri Lestrovi. Tu tak je. Ono to je stále furt na druhej strane. Aspoň toto dám dobre. Aspoň dačo. Aspoň dačo budeme dobre. Nie, ono to musí byť tu, lebo to je tak proste. Bolo to ešte ďalej, dobre, že som to dal tam. Dobre, neviem. Ejo, what the fuck? To je tu hore, to je jasné. Ja to vzdávam normálne, kde? Čo? Toto je na Franklinovom dome, toto mi už, keď toto bude zle, ja normálne končím. A že serus, to je na týmto tu dome vedľa Franklinového, ne? Ne? Není? To môže byť toto asi. Tak vyzerá, že to je taký dobrý vchod, to akéby. No, bolo to tu. Nevadí. To nebude tu hore, to bude dole. To bude dole. Toto cítim, že bude dole. Keď to bude hore, vyhodím počítač von oknom. Ono to bolo hore, to si robíš srandu. To nemôže mať zle. To je jednoduché. Tu mám normálne toto. Ale teraz to nájsť na mape. A to je toto, vidíte? Je to jednoduché. Keď toto bude zle. Posledný pokus? Dobre, to je letisko. Hej, tam sú také garáže, dobre. Ty kus, si nerob srandu, toto není normálne ani. Není normálne. Toto nepochopíš. Keď sa to nenačí, tak končím, hej. Lenže by ste vedeli. Koniec. Lebo mám teraz dobrý, mám dobré body teraz, mohol by som to aj dokončiť teraz. Počkám 2 minúty. Keď to bude sa furt točiť, koniec. Mám dosť, lebo toto by bolo čisté 2000 body, jak nič. Dobre, kde by to mohlo byť? Prvé dva miesta boli tu dole. Toto by mohlo dať kde niekam sem, ne? Fuck. Dobre, toto, ešte že viem, kde je toto. Možno to ešte zachránim, ale bude to zložité. Som musel dať dva presne, nie, musel by som, nie, už to nemôžem to zachrániť, budem mať 1918. Kebyže to tam dole, tak by som to mal, hej. Nevadí. Tu vyzerá, že nie je električka, nie? Takže to bude tu. Ne? Za týmto rohom. Jasné, teraz zostavím tento tunel, nie? No to ale už dosť. Už stačilo. Chápeš 500 bodov?
Ja by som to mal, kebyže mi tamto ukážu dobre. Nie, toto je dobrý začiatok. Dajme ešte jednu. Ale chápeš, tamto by som mal dobre. Normálne, odpad. Bolesť, zle to je celé. 500 bodov, ďalej. Ou, toto možno budeme na 2000 teraz. Teraz to cítim na 2000. Bolo to vyššie, nevadí, máme body. Jo, toto je dobré. Jak nič. Dobre, máme 300 body. Uf, teraz musím dať 2 dobre. 2 400 aspoň. Toto cítim na 2000. Cítim na 2000. A keďže tu je toto, tak to bude z tejto strany, lebo to sú tieto tu budovy, takže on bude tu hore. No nie, on bol z druhej strany. Musím teraz dať 450. 450! Toto som mal. A ja som to stále typoval tu, ne? Ono to bolo tu. To si robíš srandu. Dobre, koniec. Čus. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie dislike, napíšte komentár, čo si myslíte o tomto videu, ak nemáte odber. Tak by som bol rád, ak by ste mi ho dali a vidíme sa v ďalšom videu. Teraz zatiaľ čus.